Ahojte. V poslednom dieli sme si pozreli, ako zaregistrovať svoj klan do bitky o Československo. Tým pádom nám prišlo, alebo teda máme prihlasovacie údaje, ktoré si zadáme sem, kde je vlastne o moju prvú stránku, alebo v podstate na ktorejkoľvek stránke sa vám zobrazí prihlásenie, kde zadáte teda ten klan tag váš a heslo. V tom prípade ide o test. A dáme teda prihlásiť. Po prihlásení nás to hodí automaticky na hlavnú stránku, vlastne táto, ktorá je venovaná vášmu klanu. Všetkým pribudnú tu určite nejaké štatistiky, čo chvíľa, zatiaľ je tu len stav posledných bitiek a máte tu možnosť sa odhlásiť alebo teda pridať vojnu. Potom môžete spraviť priamo cez toto tlačítko, alebo môžete ísť do menu a dať pridať vojnu do štatistik, je to na vás, čo je pre vás rýchlejšie. Čiže dáme teda, že chceme pridať vojnu. Vidíte, vyššie mi tu aj poslednú pridanú vojnu, ako som mal. A mám tu teda tabuľku, v ktorej je vidieť počet pohárov, vyhrané vojny, per klanu, počet XP. Tieto údaje si v podstate po kliknutí na klan rep. No, zasekol sa mi zase klan. A už je tam, dobre. Takže vidíte klan, koľko má pohárov, koľko víťazstiev. Takisto si viete odtiaľto pozrieť, koľko máte XP a aký máte klan perk. Čiže vlastne tieto údaje si môžete potom vždycky upravovať pri pridávaní priamo tu, nemusíte tu niekde hľadať inde. A vlastne pridanie vojny, na pridanie vojny vám slúži tento jeden riadok, kde si teda vyberete počet hráčov, koľko hrálo vo vojne, nejaký stav. Čiže zapneme si zase hru, dáme si Warlock a tu vidíte teda všetky vojny. Ak ich máte takto viac a že teda prvýkrát ste sa prihlásili, tak odporúčam začať s pridávaním vojen úplne to od spodu, čiže v tomto prípade to povedzme 30x30 a vlastne tu máte ten stav, čiže jedine čo si spravíte, si pozriete, ak máte teda buď na mobile alebo ak to robíte ako ja, povedzme takto na počítači, tak si myslím, že to takto rýchlejšie, sa prekliknete na stránku 40x30, dáte samozrejme stav teda 77x21 7x21 a dáte vložiť. Ako náhle by ste upravovali stavy pri tých pohárov a vlastne tieto všetky stavy, keď ste upravovali, tak tým ako pridáte vojnu, tak sa automaticky uložia. A tuto vidíte vlastne teraz poslednú vojnu, ktorú ste pridávali, čiže viete, že keď si zapnete hru, že nejaká vojna 77, že aha, to je táto, takže teraz nám zadať túto. No a teraz si ukážeme to rozšírené vkladanie. V prípade, že teda by ste nechceli rozšírené vkladanie, nie je to povinné, je to na vás. Rozšírené vkladanie sa kvôli tomu, že sú tam nejaké údaje, ktoré by vám mohli možno aj pomôcť pri štatistikách. Čiže zase takisto klasika, musíme teda dať počet hráčov, takže ukážeme si teraz túto, máme 20x20, 20x20 na stave 51-52, stave 51-52 a rozklikneme si to rozšírené vkladanie. Pri tomto rozšírenom vkladaní posledné dve kolónky nie sú vôbec povinné ukladať, čiže ak chcete, tak si tam môžete teda písať tých hráčov, určite spraví nejaká tabuľka, že ktorý hráč koľkokrát bol povedzme najlepším útočníkom alebo najlepším obrancom a podľa toho povedzme môžete rozdávať aj hodnosti v klane. Je to už teda na vás. No dobre, čiže máme teda vojnu a jedine čo spravíme, klikneme na detail vojny
otvoríme si mapku a cez hviezdičku teda vidíme stav vojny, aký bol. Vidíte, koľko bolo teda použitých útokov, koľko bolo vyhraných z toho útokov, čiže 39-29, takže to dáme sem, 39, tu máme 29, koľko ste získali hviezdičiek, čiže 14-3-3, 14-3-3, koľko teda nových hviezd, 1,31 a priemerne zničil 87,3. A ako som hovoril, je už na vás, či si budete vypisovať aj týchto hráčov alebo nie. Vidíte, že celé je dosť rýchle, trvá to možno maximálne minútu a však tam prepíšete toho hráča, čo sa vám nič nestane. No a dáme teda vložiť. A zase vidíte, že teda vojna bola úspešne pridaná do databázy, vidíte stav tej poslednej vojny, ktorú ste teraz pridávali a celé to trvalo aj s tým mojím pokesom asi 3 minúty. No, teraz si dáme teda hlavnú stránku, kde vidíte tie stavy a vidíte, že už sú tu aj tie posledné 77, 21 a 52. Takisto si viete pozrieť v podstate v zozname klanov, alebo v zozname klanov, keď si otvoríte svoje alebo niekoho iného klan, no už teda pridával, tak vidíte posledné vojny, ako hral. Je to taký malý bonus aj pre hráčov, ktorí budú hľadať klan, že povedzme niektoré klany síce možno majú 80 výhier, ale posledných 10 možno vyhrali len 2, možno majú nejaké zlé obdobie alebo tak, čiže možno, že sa tým aj predíde tomu, aby hráči toľko striedali klany a tak uvidíme. Dobre, určite tu pribudnú nejaké údaje navyše, nie je toto konečný vzhľad, takisto aj vzhľad stránky na rôznych veľkostiach displejoch inakšie vypadá, čiže budeme na tom pracovať, aby to teda vypadalo nejak inakšie a verím, že teda tých klanov za chvíľu pribudne viac a že teda nejakým spôsobom spáchame nejakú súťaž ešte, možno nejaký ten turnaj medzi klanmi. Uvidíme, musíme niečo vymysleť. Ak vás teda niečo napadne, kľudne mi napíšte buď pod video alebo teda na stránke, či už teda Clash of Clans CZ.sk alebo najlepší klan Československa a určite teda vaše námietky vypočujem a skúsim ich teda čo najskôr pretransformovať priamo do tej stránky. Čiže to je na dnes všetko, ďakujem za pozornosť, no a určite sa teda prihláste alebo teda zaregistrujte svoj klan, ak teda neviete ako, tak nájdete odkaz dole na ďalšie video, kde sa teda venujem tomu, ako zaregistrovať klan. Ďakujem a prajem pekný deň.